Neviem, či to je počuť. Ja len upresním, že to nebol ako keby môj výrok, to bol výrok Gandalfa, tí, čo poznáte Pána prstenov. To som tam asi zabudol spomenúť, že som aj taký veľký nadšenec Pána prstenov. Ďakujem. Teraz ako keby, že po tom, čo som tu prežil, hej, som pozeral, tak si hovorím, že teraz ako keby priniesť toľko energie a všetko možno, tak dobre, ja začnem ako keby, že keď som rozmýšľal nad tým, že čo vlastne dnes ako sem viem priniesť ja za seba, tak ja začnem vtipom. Stojí muž pred zrkadlom a teraz pozerá a hovorí tak tej svojej žene, že počúvaj, že vlasy, ja už nemám skoro žiadne vlasy, to brucho obrovské. A čo na to hovoríš, drahá? Ale ty máš vynikajúci zrak. Toto by možno mohla byť taká tá ústredná téma, teda nie, že by som akože smerom ku zraku, ale že tá ústredná téma toho, že kým som a ako som sa dostal sem pred vás a uvidíme, čo z toho bude. Donesol som si aj gitaru, niektorí sa ma pýtali, že či budeme hrať, teda ja, že budem hrať a vy budete spievať, tak som vravel, že uvidíme. Nechám to na vás. Ak môžem, že ja začnem asi takým nejakým krátkým, že chcel by som sa zoznámiť s každým z vás, ale nedovolujú to úplne podmienky, tak som sa pokúsil vytvoriť takú nejakú úplne že predstavu, že keby som mal niečo o sebe povedať, tak ja začnem úplne tým najdôležitejším v mojom živote, že už je to viac ako 20 rokov, som stretol jednu úžasnú, jedinečnú ženu a dnes ráno som teda, ako keď som odchádzal, ona ešte spala, ale zase som si to tak naplno uvedomil, že proste to bol obrovský dar v mojom živote. A podarilo sa nám mať aj dve deti, aj keď lekári teda tvrdili, že nebudem môcť mať deti. Takže niekedy netreba úplne veriť tomu, čo vám tvrdia zvonku, lebo tie veci, ktoré sa dejú, tak niekedy sa dejú tak trochu mimo toho, že tých zákonitostí všelijakých. A popri tom som proste v živote teraz robil kopec rôznych vecí, aj som sa veľa venoval teda učeniu, ktoré milujem, aj som popri tom robil v rôznych projektoch a momentálne som v LIFE zamestnaný a riešim veľa s učiteľmi, také, že mentoring učiteľov a stretávam sa s nimi a veľa sa zhovárame. A zvláštne na tom je, že ja teraz, keď nad tým tak rozmýšľam, tak je zvláštne na tom, že v podstate ja som, možno ste to niektorí počuli ten príbeh, lebo ja ten príbeh hovorím takmer vždy, tak sa ospravedlňujem, ale možno niekto to nepočul. Ja ako dieťa som bol veľmi takéž neúspešné dieťa, hej? Že ja som v podstate bol taký loser, alebo taký outsider spoločnosti, mával som zlé známky, nikdy som nebol nejaký veľmi, že by som bol úspešný. A tá otázka, ktorá mi prebehla v hlave, je, že čo sa vlastne udialo a ako je to možné, že vlastne dnes som v bode, kedy robím veľa, veľa zaujímavých vecí a mám okolo seba mnoho ľudí, ktorých milujem a dúfam, že niektorí aj mňa teda naspäť. A to by som rád s vami dnes preskúmal. Vrátil som sa naspäť k tomuto obrázku. Pokúsim sa teda položiť prvú otázku, aby to nebolo o tom, že budem ja rozprávať celých 15 minút, alebo koľko to ostalo. A tá otázka znie, poznáte niekto tento obrázok? A môžete povedať, zakričte kľudne. Jaskyňa. A vieme, že odkiaľ pochádza ten obrázok? Platón. Hej, je to Platónova akože jaskyňa, má to byť nejaká taká paralela so vzdelávaním, s tým, že proste keď niekto príde hore a uzrie to tie úžasné veci, ktoré tam uzrie, keď vidí ten svet a všetky tie farebné, aj voda je asi modrá, ale možno, že nie je úplne modrá, ale proste aj že obloha, stromy, živé veci okolo. A s čím by vlastne on mal prísť dole, keď teda sa vráti dole, keď vidíte, tam dole sú takí väzni úplne, úplne dole, ktorí vidia vlastne len tiene. A to je ako keby taká úloha toho učiteľa, že teda on prichádza dole a odrazu teda tá otázka znie, že s čím prísť dole, k väzňom alebo k ľuďom, ktorí vlastne veria v to, že tie tiene sú to jediné skutočné, čo existuje, tak to je možno teraz otázka smerom k vám. Že s čím teda prísť dole? Kto by mal prísť dole?
Toto je úžasné. Ináč, neviem, či, tí, čo ste zažili situáciu v triede, veľmi často položíte otázku takto v triede a tam je hrobové ticho. Takže ďakujem veľmi pekne za toto, ako keby, že ste mi pripravili takú situáciu, na ktorú som zvyknutý. A trošku ste ma upokojili, lebo fakt potom predchádzajúcom toľko som taký ako keby trochu strese, že čo sa dá ešte povedať, lebo on povedal všetko, ale úplne všetko. Dobre, poďme teda teraz dať kratučke, že skúste si každý ako keby nájsť parťaka svojich snov, ktorý sedí určite hneď vedľa vás a skúste si povedať behom nasledujúcej minútky, to je náš spoločný čas, som si uvedomil, skúste si povedať behom nasledujúcej minútky, s čím by mal prísť ten človek z hora tam dole, aby mal aspoň akú takú šancu na úspech, že ho tí dole potom nezbijú alebo nebodaj nezabijú, lebo proste to je nonsense, aby niekto im tvrdil, že toto nie je pravda, je to úplne inak. Tak minútka, pozhovárajte sa vo dvojici. Ja zatiaľ sa trošku vydýcham. No dobre, nebola to minúta, ale to stačí. Babi, poďte, skúste povedať jednu vec, čo ste teraz pomenovali. So svojím vedením. Hej, čiže mal by byť silný. Čo vie, super, ďakujem veľmi pekne. Ospravedlňujem sa, vás budem asi oslovať často, ale tak to býva, väčšinou tí v prvý. Ja v tých zadných laviciach moc nevidím, ja vidím svetla. A vidím tam ako keby, ale ináč svetla. Prepáčte. Hej, keď som ja rozmýšľal nad tým, že s čím vlastne prísť, tak ja som taký dosť hravý, od toho detstva mi ostalo, že moc nie som veľký odborník. Tak som si zobral, že som sa zamyslel nad tým, že ktorá nejaká postava mi to tak nejak asociuje, že s čím by bolo treba prísť. A uvedomil som si, že som videl teraz nedávno tú rozprávku Kung Fu Panda, trojku, ale videl som aj tie predchádzajúce dve. A uvedomil som si, že to je krásna ukážka toho, že v podstate to je veľmi nedokonalý jedinec, pôvodne neobratný. V nejakom bode sa odrazu z neho stal kung fu dračí bojovník. A bolo to v bode, tí, čo ste to videli, tak viete, bolo to v bode, keď on sám dokázal uveriť v to, že vlastne on má na to, on to dokáže, on je výnimočný. V tom treťom dieli bolo vlastne o tom, že dokázal ako keby uveriť aj v to, že tá jeho pandia, dedina, tie pandy, ktorých každý bol proste, bolo to také ako uletené dosť, ale každý bol v niečom jedinečný, vo varení, jedení, všetko možno. A tak silno v nich veril, že nakoniec dokázali uveriť aj oni sami v seba. A teda poznámka je, že je super, keď ako keby už keď kráčam dole, tak som schopný veľa zjesť, hej? Že to je taký ako bonus. A keď som rozmýšľal nad tým, že čo sa vlastne mne udialo v živote, tak som si uvedomil, že možno je to práve o tom, že som v nejakom bode začal veriť a asi aj vďaka tomu, že ľudia začali okolo mňa veriť. Skúsim prejsť teraz od tej teórie, lebo toto znie tak veľmi pekne, k praxi. Že čo to vlastne v praxi znamenalo, keď som začal učiť a začal som robiť rôzne také akože veci divné. Tak uvedomil som si, že ja nebudem nikdy super prednášajúci s obrovským množstvom vedomostí a všetkoho naokolo, ale že moja silná stránka je možno taká hravosť a taký zápal a ľudia, hej, som nadšený z ľudí takých, ako ste vy. Aj veľa ešte aj ďalších, ale aj vy ste super. Potom už to išlo odrazu tak, že som si uvedomil, že dobre, Vivaldi, a teraz sme hrali tam, ako sa narodili tie, som prinesol bábky, to ešte deti boli menšie, naše deti už sú veľké teraz. A 18 má tá staršia, už sme boli, takto, na Silvestra sme boli prvýkrát sami, musím povedať. Bolo to trochu smutné, niektorí to už asi poznáte, že proste zrazu, a teraz zrazu nič, že ste tam vo dvojici, ale potom sme našli fľaš vína, nejakú hru. Ešte nebolo 10, tak ďalej, potom neskôr, ale
Teraz som úplne odbočil, ale chcel som len povedať, že v tom čase, keď som učil Vivaldiho, tak som z domu deťom zobral také tie barbiny, takže najprv sme si robili, že ako sa narodili vlastne Vivaldi plus tie všetky ostatné súrodenci tam, čo boli. A potom sme si zahrali k tomu nejakú pesničku, ktorú medzi časom tu na kamarát môj spomínal, ktorú sme nazvali, že Náš kamoš Vivaldi, a bolo to také Náš kamoš Vivaldi a tak. A potom sme kresli, zavreli sme oči a teraz sme pustili naplno a kresli sme tú hudbu. A zrazu som si uvedomil, že áno, možno nie som ten, kto dokáže odprednášať a není perfektný v ovládaní množstva vecí o Vivaldim, ale keď použijem to, v čom som dobrý, tak odrazu aj pre tie decka to bolo úplne, úplne inakšie. A začal som sa s tým rôzne hrať. Hej, že, ja neviem, keď sme preberali tráviacu, dýchaciu sústavu, tak som zobral decka do nejakej veľkej miestnosti, tam si postavili rôzne tie orgány, teraz cez to prechádzali, tá dýchacia bola bezpečnejšia, lebo proste tam sa šmiknete po tých šmiklavkách a keď sa zošmiknete, tak proste prechádzate proste hrtan, priedušnica, priedušky, plúca, tam zahodíte kyslík, zoberete oxid uhličitý, zase aby ste ho vyniesli. Tá tráviaca bola horšia, tak tam som to, aby to bolo také autentické, tak som tam na záver umiestnil olomoucké sirečky. Takto, že pravda je, že keď tá hodina skončila, tak tam neboli, takže niekto ich zjedol. Ale tak malo to pridanú hodnotu. A potom som začal tvoriť rôzne také ako ďalšie nápady, čo sa dá všetko spraviť. A momentálne som v takom veľkom, veľkom pokuse. Ja som zabudol asi na začiatku, bolo to tam napísané, že ja som spoluzakladateľ školy Felix medzi časom. A tým pádom, že to tak trošku aj moja škola, tak si tam tiež robím rôzne veci. A momentálne som rozbehol taký pokus, že chcem, že aby decka sa pokusili dať za rok muzikál, s tým, že vlastne my aj s druhým kolegom, lebo to sú piataci, šiestaci spojení, nerobíme vôbec nič. Ináč tí učiteľia stále sa sťažujú, že aké je to ťažké a proste my tam už za každým tam prídeme, nič vlastne nerobíme a čakáme len na to, že čo oni robia. Teraz oni si najprv určili, že aké role vlastne treba k tomu, aby bol muzikál. Ako vlastne teraz odchádzajú nejaké porady, teraz sa vracajú, riešime, že keď sa niekto vráti neskôr, že ako pracovať s časom na budúce. A s tým, že cieľ je, aby vyriešili aj financie, aj priestory, aj oblečenie, aj celú hru píšu. Je to neuveriteľné. Ja myslím, že proste to bude zázrak, keď sa to udeje. V ideálnom prípade v lete vás všetkých pozývam na prezentáciu toho muzikálu. Ešte neviem, kde bude, lebo to neriešim ja, to rieši tým, ktorý sa zaoberá logistickými vecami. Každopádne dohodli sme sa tak, že vlastne aj financie budú v tom zmysle, že bude tam aj vstupné, tak na to sa prosím pripravte. S tým, že v ideálnom prípade časť tých financií si deti nechajú pre seba na nejaký školský výlet a čas potom by posunuli na onkológiu decku, lebo to je zase taká moja silná nejaká vnútorná, že bola, keď dávno som robil aj v nemocnici a mám taký silný ako keby vzťah k tomu, že som veľa tam získal a rád sa k tomu vraciam a vediem deti k tomu, že jedna vec je byť úspešný a je super, ak dokážem, keď som úspešný, dokážem sa rozdeliť a pomôcť toho svojho úspechu aj niekomu ďalšiemu. A teraz porozprávam taký príbeh, ktorý bol veľmi, veľmi silný teraz, ako keby aktuálny. A bolo to úžasný zážitok. Robil som tak, asi poznáte, že proste občas chcete zachrániť svet alebo niečo také proste. Takže sme zachraňovali svet, bolo to cez vybrané slova. To tiež asi poznáte. A teraz ten základný princíp je, že máte na jednej strane miestnosti boli proste vybrané slova, ktoré oni ešte neovládali, na druhej strane miestnosti boli prázdne papiere a to, čo za tým bolo, ten plán bol, že v tých tímoch alebo družstvách proste majú za úlohu cez nepriateľské, nie že by ste boli nepriateľské územie, ale že vlastne cez to nepriateľské územie majú preniesť na druhú stranu miestnosti tie vybrané slova, s tým, že musia ich prenášať v hlave, čiže sa ich trošku už aj učia, bol to taký začiatok vstupu do tej témy. A cieľom je vlastne urobiť to v dvoch kolách a v druhom kole potom by bolo to, že oni sadnú, zreflektujú, že ako sa im to podarilo preniesť, ako rýchlo to preniesli, vďaka čomu a tak. A s tým, že potom v tom druhom kole sa pokúsia, asi poznáte Samuela Becketa. Samuel Beckett povedal, že skúsili ste to, selhali ste, nevadí. Skúste to znovu, selžete znovu, selžete lépe. Takže to bol ako keby nosná, teraz som ináč, na chvíľu som sa zamyslel, lebo som zabudol, čo som chcel povedať, ale nosná myšlienka bola, že v podstate v druhom kole majú sa pokúsiť zlepšiť strategicky to prenášanie a záchranu sveta. To, čo sa udialo, bolo, že po tom prvom kole sme sedeli v takom kruhu a išli sme to zreflektovať a udiala sa tam zaujímavá vec, lebo nedokázali sa nejak veľmi počúvať, hej? Že proste niekto ako keby hovoril ostatným a teraz sa začali do toho vstupovať nejaký ďalší. Ja som potom
veľa vravne prišiel, dal som takú kocku, teraz hovorím, podám kocku, ten, kto bude mať kocku, tak ten môže hovoriť, ostatní počúvame, ako dávame tú úctu a pozornosť voči tým ďalším členom tej skupiny. To, čo sa udialo, bolo, že ako náhle som pustil kocku, tak niekto taký veľmi kreativita fungovala, niekto veľmi kreatívny chytil takú nádobku, v tej bolo kopec malých kociek a hádzal potom všetkým. Ty už môžeš rozprávať. Mne nehodil. Takže som mlčal, ale bolelo to. Musím povedať, že bolelo to. Si predstavte, že 20 deciek takto. Ten vedľa mňa strašne dlho rozprával. Som trochu do neho aj šťuchal. Každopádne, keď to prišlo ku mne, prišla ku mne kocka, vydržal som. Bolo to náročné. Tak som povedal, že dáme ešte jedno kolo teraz a chcel by som pomenovať, že pocity, s ktorými sme tu. A ja som pomenoval, že silný pocit, ktorý mám teraz je, že sa necítim dobre v tejto chvíli, lebo proste sa nedokážeme sa vážiť seba navzájom a úctu voči sebe, to nie je voči mne. Vtedy nastalo hrobové ticho a keď išla tá kocka, tak zdieľali decka, že ako sa cítia. A bolo strašne, strašne zaujímavá situácia. Jeden chlapec, ktorý v podstate v tých vyučovacích veciach nie je silný. A ten vraví, že ja by som chcel povedať, že som sklamaný a smutný z toho, že sa nedokážeme všetci počúvať, ale súčasne som si všimol, že sú tu medzi nami takí, ktorí počúvali a ktorí prejavili tú úctu a tých by som chcel oceniť. Tak som zostal z toho úplne paf, lebo to bola presne ako keby reakcia taká, že dokážem vidieť nielen, keď niečo zlyhá a zhodí to zo stola. Tak to bol taký veľký, veľmi silný zážitok a možno, že smeruje aj k tomu, že čo vlastne ako keby sa deje s nami. A ja som mal pripravený taký pokus. Tam v bunde mám dve jablka, aj kladivko. A chcel som vám to tu rozdať, aby ste rozbijali, ale teraz, keď vidím, že čas neúprosne beží, tak som si uvedomil, že kým by ste rozbili, tak už by sme si nestihli povedať o tom. Ale je to taká krásna vec, že v podstate máte úplne dve identické jablka a keď to jedno by sme leštili a do toho druhého búchali tým kladivkom, čo som priniesol z domu, tak stačilo by chvíľa na to, aby tie identické jablka boli odrazu úplne, úplne rozdielne. Môžem sa opýtať, keď tu sedíte tak v prvej lavici, že? Alebo sedíš, týkame si, že? Ahoj, ja som Dávid. Alenka, moja sestra staršia sa volá. Môžem sa ťa opýtať, že v čom si úžasná? Paráda, poprosím, zatlieskajme Alenke. A môžem ťa teraz poprosiť, že by si len postavila a pozerala sa tu na pomiestnosti. Hovoril som pravdu. Tak Alenka, len som ti chcel povedať, že toto sú rovnako úžasní, skvelí, jedineční ľudia. Každý v niečom inom. Ďakujem. Taký malý pokus. Poznáme, skúsme zdvihnúť ruku, kto pozná túto väžu. A teraz to je záhada pre mňa, lebo ako keby, že len typujem, my sme zemepisári nejakí, či? Čím to je, že poznáme tú väžu? Je niečím špeciálna, jedinečná. Možno nie je dokonalá, dokonca je trochu krivo. Ja som to ešte zámerne odfotil, aby to bolo ešte viacej krivo. Ale možno toto je krásna ukážka toho, že aj keď sme nedokonalí a nie perfektní, tak sme úžasne jedineční a môžeme byť neskutočným prínosom pre celý tento svet. A možno to je moja odpoveď na to, že keď vchádzam dole k tým kužiakom, a ono to není ani akože dole, ale keď prichádzam, tak ja v podstate vidím neskutočné zázraky proste, ako keby za každým niekto ďalší takto vyskočí. Ja ináč, aj keď som spoluzakladateľ Felixa, tak ja tam mám názov, že som lovec pokladov a moja taká hlavná náplň je hľadať, objavovať poklady a ľudí, lebo som presvedčený bytostne o tom, že každý z nás takýto poklad má v sebe, každý z nás je takým pokladom. A pokúsim sa to tak nejak zakončiť celé. Pred vyššie 20 rokmi som stretol úžasnú jedinečnú ženu a myslím si, že to bol asi prvý krok k tomu, aby som sa stal tým, kým som, lebo to bol človek, ktorý uveril vo mňa, napriek tomu, že v tom čase som ešte zďaleka nebol, ani teraz nie som, ale už je to trochu lepšie. A možno vďaka tomu, že v podstate
v podstate ako keby a verí vo mňa doteraz a dneska ráno ešte mi písala, že sa modlí za mňa, že ju bolí brucho. Takže držím nám všetkým palce, aby sme dokázali uveriť v ľudí okolo seba, uveriť v seba a užívali si, svet je strašne krásne miesto, keď sa tak rozhliadnete, hej. Držím vám palce, užívajte si to naplno, ako sa dá, užívajte si svoju jedinečnosť, úžasnosť a je mi veľkou cťou, že som mohol dnes s vami stráviť čas.